Čaute, dneska vám ukážem, ako sa robí duplikovacia farma. Nie je tak úplne, že duplikovacia farma, ale bude to duplikovacia farma. Takže prvý postup, najprv potrebujete ísť do hlíňa, inak by som to ešte vyberal hlínu. Takže najprv vykopete si dva bloky, do jedného nalejete vodu, druhý zakopete hlínou. Teraz sem dáte dispensery, ako keby vystreľovač, či ak sa to volá. Sem dáte takto dva, tento zničíte. Teraz sem dáte blok, teraz sem dáte redstone, tuto máte náhodné bloky, napríklad takéto drevo, takto jeden, druhý. Tu je ešte jeden, druhý. Zoberete si schody. Teraz schod dáte sem. Teraz zoberete si tento opakovač, teraz zoberete motiku. Dáte to takto, nech tam je tá voda. Zoberete si bone meal. Ten tam nahádžete. Teraz zoberete páčku. No prečo sú teda všetky tie dispensery? Ešte to je, hej. A takto obskladáte tieto. Teda s tým redstoneom a dáte to takto. Teraz si zoberete, funguje to iba napríklad na toto. Na sladké bobule, napríklad. Ja to mám napríklad najradšej. Nájde si survival. A teraz funguje to tak, že takto to robí. A vy ako keby z toho máte z toho jedného, keď sa vykúpite do inventára, tak z toho máme viac. Potom iba dáte preč, doplníte bone meal napríklad a môžete napríklad pokračovať. Takže takto vyzerá táto farma. Čaute.